zase s balónami. To Ujo teda akurát v tú najnevhodnejšiu chvíľu stále príde a rovno tak chumie. Ďakujem. Jak Daška praskala ten balón za jeho. Našťastie príde za mňa bol. Tak, čo si a vyzeralo to celkom vlak. Pozdrav, Otka. Pozdravujem domov. Ja poviem si pozdraviť domov. No povedz niečo, prihovor. Vážený, prítomný, celá vás koniec, lebo sa mi poďme. Nič ťa nenapadá. To takto na noc nemôžete na mňa hovoriť. Ja strácam všetky retorické schopnosti. Aha. Kebyže nejaké mám. Neviem ti ja povedať, že nie je chleb vôbec. A však mi chcete jedno z nadá, čo ste ich odkladali? Hej, tak je to... No... To je veľo. Hej, tak? Do čeho budem striezať? A tu už papajú. Jak chutí? Áno. Výborné. Máme dva introverti o celé civilizácie. Pozdrav, Dana. Čau, Dana. Čau.